že robí aj komentár. Čo? Môžeme ísť? Môžeme. Dajme ho na jednotku. Poďme. Na 3. Na 3. Naintubuj ho. Zlomený na prepichnutý. Otvorený. Vyťahni mu to. Skús. Mám to. Mám. Čo to máme? Je to Srdce nebije. Dýchanie. Na 3. Zatiaľ skúsim spraviť tú ruku. Poď. Dávam mu masák srdca. Tejto zlomené. Musí to ísť dole. Pozor. Režu. Nedýcha. Dám mu šok. Počkaj. Nabiť na 300. Počkaj. Nabiť na 300. Pozor. Pau. Pokračuj masáži. Pozor. Pau. Pokračuj. Pozor. Pau. Nedýcha. Koniec. To je koniec. Čas je mŕtvý. 11, 13. Mal to ťažkú operáciu. Vtedy sme čo moc nemohli, že? On bol týraný. Tuto vidíte na chrbte, on bol týraný. Koľko mu bolo? 8 mesiacov asi? Asi tak nejak. Je po ňom.